Drahé sestry, drahí bratia, milí priatelia, vítam vás pri dnešnej porcii Božieho slova. Teším sa, že znovu môžeme sa stretávať pri Božom slove. Verím, že ste si už prečítali 20. 21. kapitolu. Je to akože sa to dá rýchlo prečítať. Nie je tam toho až tak strašne veľa. Tak sa pustíme o chvíľočku do toho. Takže ideme do finále jedného veľmi, myslím, že vzrušujúceho čítania, ako aj Ignác minulý týždeň spomínal. Naozaj aj ja sám som bol veľmi, veľmi požehnaný skrze toto čítanie, obohatený. Verím, že aj vy. Tak dneska ideme do ukončenia nielen Jánovho evanjelia, ale vlastne všetkých štyroch evanjelií. Je to vlastne taký dvojitý záver. Ešte sa tomu budeme venovať. Po minulom týždňovom ťažkom možno čítaní, kde vlastne sme čítali o zatknutí a ukrižovaní Ježiša, sa dnes dostávame do toho veselého, optimistického záveru. Ale ako aj Ignác minulý týždeň povedal, je dobré si stále pripomínať to ukrižovanie, hlavne v tom osobnom živote. Pripomínať si, že bez ukrižovania by nebolo zmŕtvych vstanie. Bez ukrižovania by sme z toho celého my nemali nič. A to, že že môžeme byť zmierení s Bohom, že môžeme sa volať deťmi Božími, je len vďaka, alebo hlavne vďaka ukrižovaniu. Takže v osobných životoch mali by sme to mať stále na pamäti. Ja verím tomu, že keď to máme dostatočne pred očami, tak nám to dáva aj bázeň a nás to vedie do jednak pokory, vďačnosti, odovzdanosti a pomáha nám to žiť čistý život, lebo človek sa naozaj zhnusí hriech a tie pokúšania tohto sveta strácajú silu, keď máme pred očami kríž. Dobre, takže pôjdeme na 20. kapitolu. Potom v prvý deň týždňa skoro ráno, keď ešte bolo tma, prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že je kameň odvalený od hrobu. A keď to videla, bežala a prišla k Šimonovi Petrovi a k tomu druhému učeníkovi, ktorého mal rád Ježiš, a povedala im: vzali Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Vtedy vyšiel Peter aj ten druhý učeník a išli k hrobu. A bežali tí dvaja spolu, ale ten druhý učeník bežal popredku rýchlejšie ako Peter. A prišiel prvý k hrobu. A keď sa nahol, videl povoje ležať, ale nevošiel. Potom prišiel aj Šimon Peter, idúc za ním, a vošiel do hrobu a tiež videl povoje ležať. I šatku na znoj, ktorá bola na jeho hlave, ale tá neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste. Vtedy už vošiel aj ten druhý učeník, ktorý to bol, prišiel prvý k hrobu a videl a uveril. Lebo ešte neznali písma, že musel vstať z mŕtvych. Vtedy zase odišli.
povedala, obrátila sa nazad a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. Ježiš jej povedal, ženo, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona, domnievajúca, že je záhradník, povedala mu, pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil a ja ho vezmem. Ježiš jej povedal, Mária. A ona sa obrátila a povedala mu hebrejsky, rabuni, čo znamená učiteľu. Ježiš jej povedal, nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil hore k svojmu otcovi, ale idi k mojim bratom a povedz im, vstupujem k svojmu otcovi a k vášmu otcovi, a k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. A tak prišla Mária Magdalena a zvestovala učeníkom, že videla pána a že jej to povedal. Robíme pauzu. Takže toto evanjelium ako jediné, myslím, spomína Máriu Magdalenu ako jedinu. Vždy sa spomínajú v ostatných evanjeliách, že to bolo viacero žien išlo. Aj sa spomínajú ďalšie. Tu je menovaná iba Mária Magdalena. Ale je tu z kontextu, je tu spomínala v druhom verši, je napísané, že keď prišla k učeníkom, že vzali pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. V množnom čísle. Čiže neodporuje to tomu, že tam bolo viacero žien, ale aj inde sa spomína, že Mária Magdalena bola tá, ktorá zvestovala to učeníkom. Túto radosť ešte vtedy trošku možno nie úplne radostnú zvesť, možno ona bola, vidíme, že v takých rozpakoch a až v takom strachu, možno až v beznádeji alebo v nejakom zmetku, že kde je telo Ježišovo. Ale tak či tak všetky evanjelia to potvrdzujú, že boli to ženy, ktoré prvé sa stretli s tým, že Ježiš vstal z mŕtvych. Ako Lukáš hovorí, čo hľadáte mŕtvého medzi živého medzi mŕtvymi. Hej, takže naozaj to je výzva aj pre nás, že v náboženstve alebo len v nejakých mŕtvych skutkoch na cintoríne nenájdeme živého, že naozaj Ježiš je živý, takže ho netreba hľadať medzi mŕtvymi. A takže tam bolo to, hej, tým ženám bolo prvým povedané to posolstvo od anielov, že Ježiš vstal z mŕtvych, hej. Len takže to by som, je to podľa mňa veľmi také pekné, že v pánových očiach naozaj pán nerobí tie rozdiely. Viete, v tej dobe bola veľmi naozaj taká patriarchálna tá spoločnosť a vidíme, že nie tým, nie ani nejakým učencom, vzdelaným teológom, ani Ježišovým najbližším učeníkom, ktorí v tomto čase boli zavretí zo strachu pred Židmi, ale ženám bolo ako prvým zjavené toto evanjelium, táto radostná zvesť. Takže naozaj taká nejaká, nie vždy je tá učenosť najdôležitejšia, ale v tomto prípade nejaký vzťah, cit, možno zmysel pre nejakú praktickú službu. Hej, že oni chceli ísť tam ešte dokončiť to pomazávanie, balzamovanie, tak išli, aby už tomu mŕtvému telu, už tomu telu len pozostatkom vlastne poslúžili, respektíve aby urobili Ježišovi túto službu vlastne po smrti. Takže s týmto išli, hej. Čiže to je krásne, že tí učeníci
boli celí vystrašení, báli sa, že prídu nejaké represie, Judáš zradil Ježiša, čo keď teraz aj ich po nich pôjdu. Takže boli zavretí, zrejme boli aj rozprechnutí, podľa tohto vlastne ona prišla k Šimonovi a k Jánovi, hej, čiže ani ako keby neboli všetci pokope. Ale tie ženy sa nebáli, že ich niekto uvidí, vedeli, že tam sú stráže, takže a normálne nemali problém sa priznať k Ježišovi. Takže to sa mi páči, že takto vlastne sa otvorilo evanjelium a tá radostná zvesť svetu. Je také podarené, je tu ako Ján zase ako keby sa chválil, že vie rýchlejšie bežať ako Peter, ale je tu niečo veľmi zaujímavé v tom, ako boli tie šaty alebo to plátno, do ktorého bol Ježiš zavinutý, aj proste tieto tkaniny, ako boli vlastne položené v tom hrobe. Ján pribehol síce rýchlejší, ale zase poukazuje na to, že Peter bol taký odvážnejší a že Peter ako druhý dobehol, ale prvý vošiel do toho hrobu, hej, že Ján ako keby sa zastal, zasekol, hej, možno, že sa bál vojsť, aby sa nedotkol mŕtvoly, nevieme, ale ostal stáť, videl síce povoje, ale v tej gréčtine údajne je vlastne iné slovo, kde sa píše, že Ján videl zvonku, ako potom, keď Peter vošiel a videl. Hej, to bolo taký silnejšie sloveso to je. A až potom, keď Ján vošiel, v tom 8. verši sa píše, vtedy už vošiel aj ten druhý učeník, ktorý to bol prišiel prvý k hrobu, a videl a uveril. Hej, verš predtým. I šatku na znoj, dnes by sme povedali potítko, alebo nejaká handra, ktorá bola na vlastne ten pot, znoj, ktorá bola na jeho hlave, ale tá neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste. Čiže oni boli pekne zvinuté, zvinutý bol ten odev. Prečítam ešte raz, ako boli tie veci. Áno, od 5. verša. Keď sa nahol, videl povoje ležať, ale nevošiel. Potom prišiel aj Šimon Peter, idúc za ním, vošiel do hrobu a tiež videl povoje ležať i šatku na znoj, ktorá bola na jeho hlave. Ale tá neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste. A zaujímavé je, že na základe toho, ako to bolo uložené, poskladané, tak Ján uveril. Je taký výklad, myslím, že je to dosť pravdepodobné, že tie povoje boli v tom stave, v akom boli obtočené okolo tela Ježišovho. Že ako Ježiš bol do toho zavinutý, tak on, jak vstal z mŕtvych, tak vlastne neporušil ten spôsob toho uloženia. Hej? Čiže možno niečo, hej, že proste ako možno, keď my budeme vytrhnutí, tak ostanú tie šaty po nás tu a ostanú tak, keď budeme ležať v posteli, tak ostanú tak, ako sme ležali, možno v takom tvare a my tam už nebudeme, tela tam už nebudú a ostanú len šaty. Hej. Určite, že keď niekto stojí a bude vytrhnutý, tak tie šaty spadnú na mieste na zem, ale niekedy som si myslel, že je to taký zaujímavý pánov zmysel pre poriadok, že ešte aj pri tom, keď vstal z mŕtvych, tak pekne za sebou postlal, ale zrejme skôr bude to pravda, že tie povoje, to plátno
že bolo v tom tvare, v tom obvinutí, ako keď bol Ježiš obtočený, zabalený. Muselo to byť niečo takéto, lebo na základe toho Ján uveril. Čiže on nevidel ani telo, nevidel, nestretol sa ešte s Ježišom, z mŕtvych vstalým, ale sa píše v 8. verši, že videl a uveril. Hej? Čiže muselo to byť niečo na tom spôsobe toho. Čiže to tomu naznačuje dosť, akože je to pravdepodobné, že videl, že vlastne odtiaľ nemohol nejak normálne, nemohol byť ani odnesený, nemohol byť odtiaľ nejak ukradnutý, ukradnuté telo, lebo nikomu by sa nepodarilo vytiahnuť telo z toho plátna bez porušenia tej štruktúry alebo toho spôsobu zabalenia. Hej, vieme navyše, že tam bol a už predtým bol pomazaný, Nikodém tam dal tie maste, takže ešte viete navyše, keď sa to zabalí tak, že vlastne je tam aj tá masť, tak to sa až tak zlepí, hej, to tá tkanina, takže to nie, je to iba tak naznačené, ale prikláňam sa k tomu názoru, že toto bol ten dôvod. Takže tí učeníci uverili, vrátili sa, ale Mária ostala vonku a ďalej tam plakala, lebo ona pre ňu to akože jej to ešte nedošlo, že Ježiš vstal z mŕtvych. A tiež je to také veľmi zaujímavé, že ešte aj keď anjeli sa jej pýtali, prečo plače, že ešte stále ten plač a ten smutok neodišiel. Dokonca Ježiš, keď už sa tam jej zjavil, ukázal, tak myslela si, že je to záhradník. Ešte aj keď ju oslovil, tak povedala, že no keď ty si ho zobral, povedz, kde si ho zobral. Ale až keď Ježiš jej povedal, ju oslovil menom, jej menom, nepovedal Márie, ale Miriam, keď povedal jej meno, tak vtedy zbadala, že je to Ježiš. A je to pre mňa také povzbudivé, že ako každý jeden z nás, alebo takým potvrdením toho, že každý jeden z nás potrebuje zažiť to Božie oslovenie, to Božie povolanie, aby ťa Ježiš skrze Ducha Svätého dnes, aby ťa oslovil. A Ježiš každého jedného volá menom. Tak sa aj modlím za vás, každého jedného, ktorý počúvate toto video, aby ste to, ak ste to aj nezažili, alebo ak ste to aj zažili, tak nech to zažívate. A hlavne tí, ktorí to ešte nepoznáte, aby ste zažili to, že Ježiš vás osobne povoláva, oslovuje. V tom je aj to, že vás pozná, vie, ako sa voláš, vie, čo je v tvojom živote ukryté, čo si zažil. Takže on ťa volá úplne osobne a on ťa povoláva jednak ako ten, ktorý ťa pozná a ten, ktorý ťa miluje. Dobre, takže môžeme asi od toho 19. verša. A keď bol večer toho dňa, prvého dňa týždňa a dvere, kde boli učeníci zhromaždení, boli zamknuté zo strachu pred Židmi, prišiel Ježiš a zastal si do prostredku a povedal im: pokoj vám. Šalom. A keď to povedal, ukázal im svoje ruky aj svoj bok. A tak zaradovali sa učeníci, keď videli Pána. Vtedy im zase povedal Ježiš: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, tak i ja posielam vás. A keď to povedal, dýchol na nich a povedal im: prijmite Svätého Ducha. Keby ste odpustili hriechy niektorých ľudí, sú im odpustené. A keby ste zadržali hriechy niektorých ľudí, sú im zadržané. Ale Tomáš, jeden z 12, zvaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš.
A tak mu hovorili tí druhí učeníci. Videli sme pána. Ale on im povedal, ak neuvidím bodnutia hrebov na jeho rukách a nepoložím svojho prstu na miesta bodnuté od hrebov a nepoložím svoje ruky na jeho bok, neuverím. A po 8 dňoch boli zase vnútri jeho učeníci a Tomáš s nimi. Vtedy zase prišiel Ježiš pri zamknutých dverách a stál si do prostriedku a povedal, pokoj vám. A potom povedal Tomášovi, daj sem svoj prst a pozri moje ruky. A daj svoju ruku a polož na môj bok. A nebuď neveriaci, ale veriaci. A Tomáš odpovedal a riekol mu, môj pán a môj boh. A Ježiš mu povedal, Tomáš, uveril si, že si ma videl. Blahoslavení alebo požehnaní, šťastní sú, ktorí nevideli a uverili. A tak aj mnoho iných divov učinil Ježiš pred svojimi učeníkmi, ktoré nie sú napísané v tejto knihe. Ale toto je napísané na to, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží, a aby ste veriac mali život v jeho mene. Áno, čiže tuto je to ako keby také záverečné slova, hej. Sú také, vyzerá ako keby naozaj tá 21. kapitola, do ktorej sa o chvíľku pustíme, ako keby bola prilepená trošku. Boli také názory, že dokonca tú poslednú kapitolu ani nenapísal Ján. Ale je to ako keby taký dvojitý záver, že tuto, hej, ako keby zhrnutie, je tu napísané aj vlastne význam celej knihy, že naozaj toto bolo Jánov zámer napísať ešte kvôli viere, aby ľudia uverili, hej, toto bolo napísané na to, aby ste verili, urobil som nejaké výňatky z Ježišovho života možno iným spôsobom, ako to moji kolegovia zaznamenali, a urobil som to, len to som tu ešte spomenul, doplnil, aby ste verili, hej? Ako keby toto nám chcel Ján povedať, a preto vlastne súvisí to s tou vierou, preto tu aj spomína toho Tomáša. Hej, že vlastne je to proste také, ide o tú vieru, hej, uveriť pánovi. Takže, keby sme to tak zhrnuli, tak znovu aj túto ku koncu, ako sme začínali, myslím, na začiatku sme to spomínali, že Ján opisuje Ježiša ako dokonalého človeka, dokonalého Boha, tak aj tuto, v tejto kapitole je to vlastne tak vyjadrené, a síce v 17. verši Ježiš hovorí ešte Márii Magdaléne, čo má povedať učeníkom, že idi k mojim bratom, povedz im, vstupujem k svojmu otcovi a k vášmu otcovi, k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. Čiže to je veľmi zaujímavé vyznanie, kde pán ako keby sa dával na úroveň s ľuďmi, hej, sa stotožňuje s ľuďmi bežnými, váš otec, môj otec. Hej, či inými slovami, ja som bol vždy syn Boží, ale vy sa teraz tiež stávate synmi Božími a dcérami Božími, hej, čiže vy ste sa stali deťmi Božími, ste povýšení ako keby na moju úroveň, ako keby, ale ja som sa aj ponížil na vašu úroveň, že je to pre mňa Boh, aj pre vás Boh. Hej, čiže idem k svojmu otcovi, k vášmu otcovi, ktorý je ten istý, ako môj Boh, váš Boh. Čiže pekne pán sa dáva do tej takej podriadenosti, tu ako keby spečaťuje tú podriadenosť voči otcovi, že on prišiel ako prostredník. Hej. Čiže to je dôležité, aby aj my sme mali stále v tých modlitbách, aby sme to mali na očiach, že my prichádzame k otcovi. Hej. My sa máme modliť k otcovi, Bohu, a Ježiš je tá cesta, Ježiš je ten sprostredkovateľ. Čiže môj otec, váš otec, môj Boh, váš Boh, ale zároveň v tej istej kapitole je tu poukázaný Ježiš ako aj dokonalý Boh. V tom 28.
keď Tomáš urobil toto obrovské vyznanie, aké nikde v Jánovi nie je spomenuté, a nikto neurobil také vyznanie, ako urobil Tomáš, že môj Pán a môj Boh. Viete, Peter povedal, že ty si ten, ktorý mal prísť, ty si syn živého Boha, ty si Mesiáš, veľmi silné vyznania, ale ty si môj Pán, môj Boh. A Ježiš to nejak nekorigoval, povedal, no ty si uveril, lebo si ma videl. Požehnaní, ktorí nevideli a uverili, čiže ako keby potvrdil, že to je správne, dobré vyznanie, žiadne nejaké modlárstvo alebo nejaké bohorúhačstvo. Takže tuto takto Ježiš, akože aj sám sa tak určuje alebo nechá určovať ako dokonalý človek, ako dokonalý Boh. Tak k tomu Tomášovi, čiže ja by som ho nejakým spôsobom nejak nezatracoval alebo neponižoval. Hej. My poznáme pomaly ho ako nejaký, ako keby jeho meno, že neveriaci Tomáš. Ale ostatní učeníci, keď zbadali a spoznali, že Ježiš naozaj vstal z mŕtvych, nikto z nich neurobil také veľké vyznanie ako Tomáš. Hej. A okrem toho Tomáš, Ján jediný trošku spomína konkrétne, spomínal v minulých kapitolách Tomáša. A síce, keď išlo o Lazara v 11. kapitole, on bol ten, ktorý povedal, poďme s Ježišom, aby sme aj my spolu s ním zomreli. Hej, čiže ako keby mu bolo nejakým spôsobom jasné, zjavené, že Ježiš musí zomrieť, alebo v tej chvíli, ale bol odhodlaný zomrieť spolu s Ježišom. Hej, čo je podľa mňa veľmi sympatické. A potom, aj keď v 14. kapitole zase bol spomínaný, keď Ježiš povedal, že ide k svojmu otcovi a on povedal, že ukáž nám cestu, tak čiže aktívne počúval, hej, chcel vedieť viac, išiel ďalej. Samozrejme všetci, ako písmo hovorilo, tak ho všetci opustili, určite aj Tomáš sa rozprchol, ale tu je tiež náznak, že podobne ako Ján, aj Tomáš musel byť až do konca pri kríži, pretože povedal, že keď nedám tie prsty do tých jeho rán a keď nevložím ruku do tej rany na tom boku. Viete, a na boku mal ranu až po kopí, čiže až keď ho išli zvesiť z kríža. Hej? Čiže už zomrel a ešte nejaký čas trvalo, kým Jozef z Arimatie si vypýtal telo a prišiel ho zvesiť. Takže on nielen po smrť, ale ešte aj potom predpokladám, že tam musel niekde blízko byť, lebo viete, keby iba počul o tom, že bol Ježiš prebodnutý, alebo iba keby počul o tom, aké rany mal, tak pre neho nie toto by bolo to rozhodujúce. Viete, ale pre neho ako keby on tam bol v tom skľučujúcom momente a viete, keď mu bili tie klince do tých rúk a do nôh, tak to muselo byť niečo, ako keby sa lámala tá možno jeho viera alebo nejaké také zdrtenie a potom keď ešte tú kopiu zapichli, tak ako keby to bol naozaj posledný klinec a kde sa ako keby rozsypala tá nádej, tá viera. Takže podľa mňa tie rany museli tak byť pred jeho očami silno v tom jeho srdci zafixované ako vrchol toho zdeprimovania, že preto podľa mňa toto on vyznal, že keď toto uvidím, tak áno, a budem vidieť, že žije, tak áno, uverím. Hej. Čiže je to také naznačenie, nie je to úplne jasne opísané, ale nechávam na vašu vieru, či to príjmete alebo nepríjmete, hej. Či to potvrdíte alebo nepotvrdíte v svojich srdciach, že to tak bolo. Je dôležité aj povedať, že Tomáš, to vlastne my to poznáme ako bežné meno, ale to nie je meno ako také, hej, to Tomáš je vlastne po hebrejsky to bolo teom,
Ján tu spomína Didymus grécky, čo znamená to isté, Theon, a hebrejský Didymus po grécky znamená dvojča. Čiže on ako keby nebol menovaný, ale bol menovaný iba ako keby nejakou charakteristikou svojou. Hej? Nechcem teraz sa tým akože zaoberať, prečo ho volali ako dvojča, hej? Prečo ho nevolali menom, ale volali ho týmto pomenovaním, že Didymus alebo dvojča, či fyzicky mal nejaké dvojča, jeden nasledoval pána, druhý nenasledoval pána, alebo je to nejak inak. Nechám to teraz otvorené, len to takto naznačím a možno aj výzva pre bratov, ktorí sa zúčastnia diskusie o týždeň, tak možno, že sa budeme aj o tomto rozprávať. Ale čo je dôležité pri Tomášovi povedať? Veľká výzva pre nás. Čiže podľa toho, čo som aj spomenul, ako bol aj doteraz spomínaný, nemôžeme sa na Tomáša pozerať ako na nejakého druhoradého. Viete, Ján ani nespomína všetkých 12 učeníkov ako jediný, ale Tomáša spomína tiež, hej. A aj, hej, čiže bol to aktívny učeník, ale nebol zhromaždený. Hej, čiže nebol pri dôležitom zhromaždení. Nebol pri zhromaždení veriacich v čase, keď tam prišla najdôležitejšia správa, že Ježiš vstal z mŕtvych. Môžeme možno, že zažiť zhromaždenia, kde možno nezažijeme nič extra. Asi možno povieme, no tak oplatilo sa prísť. Ja verím tomu, že keď ideme s otvoreným srdcom do zhromaždenia, tak vždy sa oplatí prísť. Ale to je na tom vzrušujúce, na pôsobení Ducha Svätého, že niekedy nič tomu nenaznačuje, že bude nejaké výnimočné zhromaždenia. Že zažili sme, myslím, že každý z nás zažili sme výnimočné zhromaždenia, kde výnimočným spôsobom sa nám nás dotkol Pán. Zažili sme dotyky, na ktoré možno spomíname desiatky rokov. Ale pekné na tom je, že človek to nevie dopredu. A preto je dobre stále prísť a stále prísť s očakávaním. Takže bolo jedno zhromaždenie, na ktorom Tomáš chýbal a potom sa dostal do takéhoto problému, že bol ako jediný, ktorý neveril. Takže to je taká myslím, že dôležitá výzva pre nás do dnešných dní. Dobre, tak pustíme sa do poslednej kapitoly. Posledná kapitola opisuje podľa mňa, musel to napísať Ján, zase učeník, ktorého pán miloval, sa tam spomína. A je to podľa mňa aj typický jánovský spôsob, kde sa sústreďuje na vzťahy. Je to posledná kapitola a neopisuje tu nejaké teologické záležitosti, ale opisuje tu, že boli učeníci spolu, spoločné rozhodnutia, spoločné stolovanie, spoločné jedenie, rozhovor s Ježišom, odpustenie alebo nejaké znovu prijatie, znovu povolanie Petra. Hej, čiže takéto rozhodnutia, povolania a vzájomné nejaké spolunažívanie, jedenie. Takže to sa mi tiež na tom páči. Poďme do toho. Potom sa zase zjavil Ježiš učeníkom pri Tiberiackom mori. A zjavil sa takto. Boli spolu Šimon, Peter a Tomáš, zvaný Didymus, a Natanael z Galilejskej Kány a aj tí dvaja synovia Zebedovi a ešte iní z jeho učeníkov. Dvaja. A Šimon, Peter im povedal: idem loviť ryby. A oni mu povedali: pôjdeme aj my s tebou. A tak vyšli a vstúpili hneď do lode, ale v tú noc nechytili ničoho. A keď už bolo ráno, stál Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Vtedy im povedal Ježiš: deti, či máte niečo na zjedenie? A oni mu povedali:
nemáme. A on im povedal, zahoďte sieť na pravú stranu lode a nájdete. A tak zahodili a už aj ju nevládali utiahnuť pre množstvo rýb. Vtedy povedal učeník, ktorého to miloval Ježíš Petrovi, to je pán. A Šimon Peter, keď počul, že je to pán, opásal si zvrchné rúcho, lebo bol nahý a hodil sa do mora. A tí druhí učeníci prišli na člne, lebo neboli ďaleko od zeme, ale tak asi 200 lakťov vlečú sieť s rybami. A jak vyšli na zem, videli rozloženú vatru uhlia a rybu položenú na ňom aj chlieb. A Ježíš im povedal, doneste z rýb, ktoré ste teraz ulovili. Tu vyšiel Šimon Peter a vytiahol sieť na zem plnú veľkých rýb 153. A hoc ich bolo tak mnoho, neroztrhla sa sieť. Potom im povedal Ježíš, poďte, raňajkujte. A niektorý z učeníkov neopovážil sa opýtať sa ho, kto si ty, lebo vedeli, že je pán. A Ježíš prišiel a vzal chlieb a dal im, a podobne aj rybu. Toto už po tretie sa zjavil Ježíš svojim učeníkom, odkedy vstal z mŕtvych. A potom, keď sa naraňajkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimone Jonášov, či ma miluješ viac ako týto? A on mu povedal, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pas moje jahniatka. A zase mu povedal, po druhé, Šimone Jonášov, či ma miluješ? On mu povedal, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Na to mu povedal Ježiš, pás ako pastier moje ovečky. Povedal mu po tretie, Šimone Jonášov, či ma máš rád? Vtedy sa zarmútil Peter, že mu povedal po tretie, či ma máš rád, a povedal mu, pane, ty vieš všetko, ty znáš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje ovečky. Amen, amen ti hovorím, že keď si bol mladší, opasovával si sa sám a chodieval si, kde si chcel. Ale keď sa zostarieš, vystrieš svoje ruky a iný ťa opáše a povedie, kam nechceš. A to povedal, dávajúc znamenie, akou smrťou oslávi Boha, a keď to povedal, riekol mu, poď za mnou. A Peter obrátiaca videl učeníka, ktorého miloval Ježiš, že ide za ním, ktorý sa to aj pri večeri bol privinul k jeho hrudi a povedal, pane, ktorý je to, ktorý ťa zradí? Keď toho videl Peter, povedal Ježišovi, pane, a tento čo? A Ježiš mu povedal, ak chcem, aby zostal, dokiaľ neprídem, čo teba do toho? Ty poď za mnou. A tak sa roznieslo to slovo medzi bratov v tom zmysle, že ten učeník nezomrie. Ale Ježiš mu nepovedal, že nezomrie. Ale ak chcem, aby zostal, dokiaľ neprídem, čo teba do toho? A to je ten učeník, ktorý svedčí o týchto veciach a ktorý to písal a vieme, že jeho svedectvo je pravdivé. No i aj mnoho iného, čo učinil Ježiš, čo keby sa malo jednotlivé popísať, mám za to, že ani ten svet by neobsiahol kníh, ktoré by sa popísali. Amen. Takže tu je záver. Vím, že je to naozaj to trošku podobné, ako tá 20. kapitola to končí. A ako keby naozaj to napísal Ján a potom mu ešte možno pár takých detailov, ale vidíme dôležitých detailov, pán pripomenul, ale už nemenil to, čo bolo napísané, lebo to tiež bolo vedeným Ducha Božieho, ale taký ako keby dvojitý koniec. No, tak poďme po poriadku túto kapitolu.
Takže na začiatku je tu situácia Galilejské more a ako keby taká rezignácia. Hej. Pán už skôr povolal Petra, aby, že už nebude loviť ryby, ale bude loviť ľudí. A tuto Peter ako keby sa rozhodol, ja idem loviť zase ryby. Kto vie, čo tam za frustráciu bolo, lebo však už musel, už oni už vedeli, že Ježiš vstal z mŕtvych, predsa to, čo sme čítali v predchádzajúcej kapitole, bolo hneď prvý deň, viete, hneď tú nedelu, ten prvý deň večer, keď boli zamknutí, tak sa im Ježiš zjavil. A možno, že to bolo po nejakom období, keď možno dlhšie nemali žiadne zjavenie, ale najskôr, čiže nemohli mať, tá frustrácia nemohla byť z toho, že či Ježiš vstal z mŕtvych alebo nie, ale skôr mohla byť zo seba samých, hej? Že Peter mal tú frustráciu, že on, ako on môže byť Ježišov učeník, keď v tej najdôležitejšej chvíli s ním nebol, keď ho dokonca zaprel. Ale ostatní zrejme boli rovnako frustrovaní. Tu je opisované, že bolo, hej, nejakých asi 7 učeníkov bolo pri tom Galilejskom mori. A Peter povedal, idem loviť ryby. A ostatní povedali, tiež ideme. Hej, čiže môže to byť symbolom, ako keby, no, nemá to zmysel. Vraciame sa do sveta. A tu je pekné, že sa im nič nepodarilo. Čiže niekedy naozaj to môže byť na požehnanie, keď nemáme zdar, lebo vedie nás to k zamysleniu. A ja niekedy sa aj tak modlím voči ľuďom, ktorým sa zvestuje evanjelium a ktorí dosť toho počuli a vedia sa rozhodnúť, len špekulujú nejak, tak niekedy im požehnám nepokojom svätým, aby nemali pokoj, pokiaľ nespoznajú, že naozaj Ježiš je Mesiáš a že potrebujú sa mu podriadiť. Hej. Takže naozaj niekedy, keď sa nám darí, tak to môže byť niekedy, alebo ľuďom, keď sa vo svete darí, pri zlých rozhodnutiach, keď sa niekomu darí, tak ho to len utvrdí v nejakom zlom rozhodnutí. Hej. Takže tu sa im nedarilo, až keď Ježiša stretli a keď na jeho príkaz hodili tie siete. A páči sa mi tu, znovu sa to ukazuje, ako dôležité je, aby sme sa vedeli tak doplňať, že Ján bol ten, ktorý spoznal, hej, on bol tým srdcom tak blízky a spoznal ako prvý, že je to Pán. Ten človek, čo tam vykrikuje z brehu. Peter to nespoznal ako prvý, ale Peter, keď to počul, tak nič neriešil. Hej, zaujímavé, že Pán Ján to spoznal, ale ostal v tom člne. Ale Peter, keď to len počul, tak skočil do vody, aby čím skôr bol na brehu. Hej, nejakých 100 metrov to bolo. Tak on kašľal už na ten úlovok, kašľal na zárobok, nepozeral sa na nejaký profit, ale len mu bolo dôležité, aby prišiel k Ježišovi. Tak to sa mi páči na Petrovi. A možno, že každý by sme mali mať v sebe aj trochu toho Jána, aj trochu toho Petra, ale hovorí to aj o tom, podľa mňa, ako sa navzájom potrebujeme v službe. O tých rybách 153, to sa nebudem vyjadrovať, sú všelijaké dobrodružné výklady na to. Ale myslím, že dôležité, čo za to stojí teraz v tomto krátkom čase spomenúť, je to opätovné povolanie. Tiež by sa o tom dalo veľa kázať, ale myslím, že jasné je, že Peter jednak trikrát vyznal, že má rád Pána. A potom Pán mu ako keby povedal, poď za mnou, čiže ako keby opätovné povolanie. Čiže zvykne sa to často spomínať, že Peter trikrát zaprel Pána, tak potreboval teraz trikrát vyznať ten svoj postoj voči Pánovi.
A čiže je to podľa mňa dôležité, aby sme naozaj, aj keď dojde k obráteniu, podobne ako to bolo s marnotratným synom, takisto ako je to s Petrom, dôležité je, aby došlo k zmene v srdci, ale aby sme dokázali to aj pomenovať, aby sme dokázali vyjadriť, vyznať ústami, je mi ľúto, odpusti mi, toto ľutujem. Hej? A dôležité je, aby sme si aj uvedomali, že Ježiš sa nepýtal trikrát Petra to isté. On sa ho nepýtal trikrát, či ma máš rád. Hej? Tu je napísané, že Peter ako bol smutný, keď po tretie sa ho spýtal, či ma máš rád. Ale to neznamená, že trikrát, ale po tretie. Tretíkrát, keď sa ma opýtal, máš ma rád. Pretože Ježiš najprv sa použil slovo agape, čo vieme, že je tá dokonalá láska. A nielen, že agape, povedal, že či ma viacej ľúbiš s tou láskou agape ako ostatní. Ježiš odpovedal fileo, hej, ľudská, bežná, duševná láska, fileo, hej, mám ťa rád, ako to dobre Rohaček prekladá. Druhýkrát Ježiš sa spýtal už iba agape, nie viacej ako ostatní, lebo vieme, že pri tej poslednej večeri Peter sa dušoval, že keby všetci ťa zapreli, ja nie, čiže inými slovami, ako keby hovoril, ja ťa najviac milujem, hej, alebo ja som najoddanejší, takže preto prvýkrát agape viacej, hej, ako ostatní. Druhýkrát už iba agape, zase Peter pokorený iba odpovedá, že fileo, hej, akože to iba ťa mám rád, hej. A tretíkrát už Ježiš prišiel na tú úroveň a už povedal fileo. Použil to slovo, ktoré použil aj predtým Peter. Či ma máš rád? A čiže jednak je to možno, aby sme sa nebali možno, že naozaj si dať zrkadlo, že ako sme v skutočnosti na tom, hej, že nebyť sa do prs, že ako, aký sme jedineční vo vzťahu k Pánovi. Ale hovorí to aj o tom, že ako Pán naozaj dokáže sa znížiť, on nás samozrejme miluje tou láskou agape, ale vidí, že my nie sme dokonali, takže on dokáže sa znížiť na tú našu úroveň a z toho začať budovať. Hej? Čiže povoláva nás, keď tak sa mu odovzdáme, ako sa mu odovzdať vieme. Hej? Potom ide tam povolanie, keď budeš starší, hej, tak budeš, dokážeš viac, dokážeš ísť aj na miesta, kde teraz nechceš ísť. Hej, keď si bol mladý, tak ty si sa opásal, povedal si, idem si do toho boja idem, alebo toto budem robiť, tamto nebudem robiť, ale keď budeš starší, tak iný ťa opáše a pôjdeš kam nechceš, ale potom snáď budeš chcieť, čiže to je tiež taký obraz možno duchovnej zrelosti, že necháme sa viesť Duchom Božím a ideme aj do miest, kde by sme predtým nikdy neboli išli. Zase sa tu ukazuje, že aj skúsení harcovníci, aj skúsení boží služobníci môžu mať nejaké mylné predstavy. A síce, že sa rozniesla mienka, že skôr ako zomrie Ján, tak Ježiš príde druhýkrát. Čiže Ježiš niečo povedal, že inými slovami zrejme naznačoval, že Ján zažije vlastne skonanie vekov alebo uvidí to na svoje oči, hej, môj príchod, lebo vieme, že Ján mal na sklonku života potom toto zjavenie Jána, kde vlastne sa mu pred očami odohrali udalosti, ktoré ešte ani doposiaľ sa neudiali. A áno, čiže niekedy môže Pán niečo povedať, niekto môže niečo aj prežiť, môže to byť od Boha a predsa to môže trošku zle porozumieť. Hej? Čiže to je taká výzva pre nás, by som podčiarkol možno výzvu, ktorú ste pred dvoma týždňami počuli aj od Petra Hurtu, že s tými zjaveniami byť opatrný, hej, takisto ako učeníci pri poslednej večeri už mysleli, že všetko im je jasné a potom im povedal, že teraz, že rozumiete, teraz, že veríte. A Peter tam spomínal, že aj dnes, aj v súvislosti s pandémiou, v súvislosti s Pánovým príchodom, nehrajme sa, že všetkému rozumieme, lebo
lebo niektoré naozaj zasľúbenia, proroctva boli schválne tak dané, aby sme tomu porozumeli, až keď sa to naplní. Ak tomu porozumieme, keď sa naplnia, tak budeme na tom dobre. Takže s týmto žehnaním a s týmto prianím nám všetkým by som sa s vami rozlúčil, aby naozaj tak sme sa držali Pána, že keď sa bude naplňovať pred nami, našimi očami, to, čo čítame v Božom slove, tak aby sme aspoň vtedy tomu porozumeli a boli pripravení na Pánov príchod. Mocné Božie požehnanie.